časopisy. V rámci kategórie 6 a 7 ročných mladých koní, ktorú sme dnes otvorili rovnako na pretekoch Poháru národov tu na Tyršovom nábreží, si odniesol jedno z dekorovaných miest aj Bronislav Chudyba s kobylou Diatina Blue PS. To miesto bolo druhé. Aké sú tvoje pocity z tohto umiestnenia? Mal som z toho veľkú radosť, kobyla počúvala úplne perfektne, vôbec ju neprekvapila arena, ktorá je nádherná a väčšinou mladé kone to prekvapí, lebo je to fakt niečo špeciálne, čo není vidieť každý týždeň. Chovala sa úplne skvele, čiže som nadmieru spokojný. S prvým miestom by som bol spokojnejší, ale aj tak je to fajn. My sme sa tu takto stretli aj s Tomášom Kuchárom, ktorému sa tiež prišťastilo to druhé miesto. Hovorím prišťastilo, pretože je to samozrejme krásny výsledok hneď takto na prvom dni. Ako sa cítiš zatiaľ na týchto pretekoch? Tak ja myslím, že nás porazila tá istá jaskyňa, čiže sme boli obidva gentlemani, čiže to môžeme zviesť na to. A čo bola otázka? Ako sa ti páči na Tyršovom nábreží, keďže tieto preteky nie sú nás zvykom, na Slovensku sme takéto ešte nič nemali, ale my už sme viacerokrát spomínali, že sa snažíme navrátiť k tej tradícii, ktorú teda poznáme zo Slavie, tak ako sa tebe toto pozdáva? Ja musím povedať, že som z toho úplne nadšený. Už po prvom dni vlastne, čo sa začali tie preteky, tak sú skvelé ohlasy. Už stačí len, keď sa človek prejde medzi tými ľuďmi dookola a počuje tie ohlasy aj úplných ľudí, ktorí vlastne nemajú s tým nič spoločné, s tým športom, tak sa im to páči, priniesli svoje deti. Aj naopak práve, že sponzorov, ktorí sú tu, je to nádherné. Myslím, že počasie nám hraje do kariet. Tá organizácia je úplne skvelá, máme skvelý povrch, nádhernú arenu. Tak myslím si, že všetci môžu byť len nadšení s tým a je len pozitívny ohlas zatiaľ na to. Tentokrát to síce nebude tvoja karta do Poháru národov, ale ako hodnotíš zloženie jazdcov a aké výsledky očakávaš? Tak ja myslím, že zloženie jazdcov je to najlepšie, čo momentálne teraz máme, čo sa týka koní a ľudí. Sú vo forme, skákali vynikajúco, jak minulý týždeň, tak aj ďalšie preteky predtým, čo sa pripravovali aj v Španielsku, aj v Portugalsku. Čiže podľa mňa je teraz, síce nie som v týme, ale myslím si, že to najlepšie zloženie, aké môže byť a dúfam, že potvrdia dnešný deň, tak jak jazdili, ako neskákali a budú na tých najvyšších priečkach a budeme im tlieskať. Tak dúfajme, že na budúce budeš aj ty súčasťou toho nášho národného tímu. Ja si ešte počkám, díky.